No, chvíľka napätia. Je tam dosť tej hrdze. Takže už je vás všetkých zdravím. Dnes sme tu za účelom výmeny brzd na bratovom aute. Ja som to už troška umýlil a všetky skutky dokonale uvoľnil. Teda môžeme povedať, že viac menej sme pripravení na výmenu predných a zadných brzd. Tie predné sú naozaj v prdeli a budete to vidieť sami. Už na tomto zábere môžete vidieť, v akom strašnom stave sú, ale keď to rozoberieme, budeme vidieť viac, ale je to naozaj riadne špinavé. A hlavne riadne opotrebované. To budeme vidieť, je to naozaj tragédia. No a rovnako tak je rovnaký prípad aj vzadu, ale o čo si lepšie, hej, zadné brzdy tam veľmi nebrzdia nikdy. A brat si povedal, že si ich vymeníme. Teda budeme ich meniť. Dal som mu na výber práve z lacných, stredných a drahých variant. Kde tá práve drahá bola práve AT, hej, tá stredná bola TRV a tá lacná bola práve Sunrich Brakes. Ako som už vravel v shorts, ak ste to videli, predávajú sa po kuse, teda sú balené v jednokusovom balení, čo je celkom také dosť pofiderné. Nastane druhé TRVčka, hej, jedno balenie, dva kotúče. Tie sú krásne nalakované, hovoril som to aj všetko, že sa ma tak zaujalo to lakovanie, že je práve čierne. Ďalej, hej, brzdové platničky budeme meniť a nejaké tie ďalšie veci. Uvidíme, na čo narazíme. Každopádne, ja som naozaj už neodúval, rýchlo som to demontoval, aby som zistil, či sú správne tie brzdové priemery kotúčov a vyzerajú, že sú v pohode. No, tieto TRVčkové platničky sú nejaké také, to sú celkom riadne hrubé voči tomu, čo je tam aktuálne, ale stále sú to malé brzdy, sú to 280-ky vzpredu a 250-ky vzadu. Tu zaujímavosť, čo som ukazoval aj v shorts, je práve to, že čo dostanete za svoje peniaze. Dokopy to stalo 140 eur alebo 138 celá dačo, teda úplne zanedbateľné peniaze. A v týchto lacných, ako vidíte, trošku sa snažili výrobcovia a dali tam aj rukavičky, nejakú tú vazelínku, brzdové všetky tieto platničky, platničky sú tam, ale brzdové pliešky, ktoré asi väčšinou nie sú, ani v tých drahých sadách, ktoré som kupoval ja na svoje auto, neboli práve všetky tieto veci a museli sme ich dokupovať. A no aj samotné platničky, hej. Teda nič veľmi zaujímavé, akože mňa vždy zaujíma, mňa vždy prekvapí, že vzadu aké sú malé práve tie platničky, no dúfam, že tam nie je lisovaná tráva alebo niečo také, pretože o tejto značke veľmi toho veľa neviem. No a kotúče, akože nič také veľmi extra zaujímavé to nie je. Mimochodom mám ich z gafy ako asi väčšinu vecí, to ste mohli vidieť. Dúfam, že gafáci vidia to, že ich spomínam. No a ideme si ich vymeniť, akože nič zložité to nie je. Je to len výmena kus za kus, ale tak natočím vám to. No, keď sa venujem autám, jednu stranu spravím svoj pomocný a čo najrýchlejšie. A túto prvú si ukážeme práve v tomto videu. OK, na začiatok by to asi všetko. Poďme na to. Teda mám to tu krásne naaranžované. A môžeme ísť na samotnú výmenu. Všetko mám viac menej dokonale očistené čističom na motory. A všetko dokonale uvoľnené. Je zaujímavé, že snímač opotrebenia nesníma už. Niekto ho vyrušil a už by asi aj svietila kontrolka. No, takže môžeme to nejako elegantne demontovať, ale asi si to najprv celé môžeme trocha očistiť. Dobre, expansku máme otvorenú. A teraz to len troška od seba oddelíme. Neviem, čo aj udelíme. Asi nie. Tie čapy mám uvoľnené. Alebo kolíky. Dúfam, že všetky. Je tam inak Indusak sedmička. Tak. Krása. No, to už je v piči riadne.
Môžeme dole tie platničky. Kokos, no, tak tie sú dokonale v piči. Krásne. No sú železné kúsky. Striekať mu to nebudeme, ale keď bude mať trocha viacej času auto, tak to nás striekame. Sa môžeme troška pomenovať tomu kotúču, či brzdovému strmeniu. Ška ho tu chytiť a tú hrubú špinu aspoň dať dole. A hlavne tie vodiace čapy vybrať a nezničiť ich hlavne. Tie sú riadne zatuhnuté inak. Nečakane. Tu si tento závit zabalíme, aby sme ho s kľúčovadlom nezničili. Fajn. A trocha ho prečistíme. Trocha ho vrtačkou prečistíme. Aj ako nové. Ešte druhý. Dobre, skúsime ho stiahnuť. Dúfam, že pôjde hladko. Som povedal, že už má si na konci. No, na nej to sedí. Kotúč. Pre ľudí, ktorí nechcú povedať, že tam tá pasta nemá ísť, ja ju tam dám. Dobre. No, keď už v minulosti niekto vyrušil kábel od snímača opotrebenia, ja ho rovnako tak štíknem, keďže ho nemám kde zapojiť poriadne. Ak by tam plantal, no on si kde môže plantať. Ale ešte dokonale prečistíme vnútro tých gumených púzdier, pretože toho bordelu tam za tie roky môže byť naozaj veľa. Dobre, som s tým spokojný. No, tieto časti, ktoré sú ako vodiace, teda jedna, druhá, krásne sú voľné a pekne sa hýbu. No to možno doraz. Teda ešte ich možno dokonalejšie vybrúsime. No ja si myslím, že viac menej sme pripravení. Teraz je to vončo. Už je to tak, ako som vravel.
Ja som ho našiel. Túto vazelínu dáme na do tých púzdier gumených. Ako aj tu ľudia hovoria, aj návod hovorí, že to má ísť na sucho. Ale ja tomu tak troška neverím, že by to malo ísť úplne na sucho. A dám tam troška tej vazelíny. Myslím, že čím lepšia klzavosť, tak tým tie brzdy pôjdu lepšie. Či už do stlačenia alebo rozovretia. A rýchlejšie sa uvoľnia. A neviem, naozaj aj návod hovorí, že tam nemá ísť práve tá vazelína, ale ju tam dám. No ak by sa chceli vzadu poznať ten krútiaci moment, je to 30 Nm. Dobre, odmastené to máme, máme to čisté, více menej. Troška tie vazelinky na tie pohyblivé časti. Fakt len tak troška. Pretože ešte k sebe sa priblížia tie platničky, teda veľmi sa s tým hajkať nemusíme. No a už len zmontovať. Idem si ešte vyčistiť to koleso, troška tu pozametám a môžeme ísť na ďalšie. Takže keď sa pozrieme na zadnú stranu, tá nevyzerá naozaj zle. Tých brzd tam ešte trocha. Mám to už celkom uvoľnené. A ideme to celé dať dole. No. V prvom rade sme časovo niekde pri oktavi 1. Ešte z tej je tu práve ten zadok. Jedným z tých pozitív je, že môžeme dať dole kotúč bez sundania brzdového strmenia držiaka, hlavne toho držiaka, pretože v mojom prípade, kedy mám Bosch Biri, tak ten držiak pokračuje ďalej a nie je možné bez sundania práve toho držiaka a M14 zo zadu dať dole kotúč. Teda jedno veľké pozitívum voči novej generácii alebo novšej generácii je práve to. Uvoľníme si to. Je to 13 voči 15. Je tam to, ten tmel teda reálne to drhne. Ako tieto brzdy zadne nebolo treba dávať dole. Alebo ich aj meniť, ale už keď sme pri tom, tak si povedal, že aj tie by bolo dobré vymeniť. Neviem aj kto menil práve Bowden od ručnej brzdy, ale má to krátky ten husí krk. Išlo mi to dole ľahko, lebo som to už mal rozmontované. Neveril som tomu, že dám do... Aha. To je asi dôvod, prečo tá zadná brzda drhla. Asi drhla. Ty kokos. No, tak tá tam bola zatuhnutá. No, chvíľka napätia. Je tam dosť tej hrdze. Keby nebol taký zhrdzavený, išlo by to dole ľahko. Dokonale si vybrúsime aj túto dosadaciu plochu. Myslím, že môže byť. Presný moment si to nepamätám, ale toto tak dôležité nie je. Nahodíme platničky. Tieto povrchy mám dokonale obrúsené. Ako ste mohli vidieť, tak aby tie platničky tam krásne zišli dnu a pekne sa v dnu hýbali.
Má tam aj tú vazelinku od Textaru na jednej a na druhej strane. Teda naozaj... Naozaj pekne. Mám aj stlačený valček naplno za pomoci tohto úžasného náradíčka. Inak všetko náradie, ktoré som používal, ktoré bolo extra, môžete nájsť v dole na spodku v sekcii pod videom. Teda toto je extra, teda mám tam aj vlastne odkazy na všetky veci, ktoré som tu použil. Teda som to krásne stlačil a už tu môžeme nahádzovať. Vodiace časti som v podstate nerozoberal, pretože sú krásne voľné a pekne sa hýbu. Teda prípadne, ak by sa nehýbali, je potrebné ich vyčistiť a prebrúsiť. Ale mne to ide celkom pekne, teda nejdem sa s ním veľmi hrať. No už to len zatiahnuť naspäť. A viac menej budeme hotoví. 15 voči 13. No prvé zabrzenie bude zaujímavé a už potom by to malo brzdiť pekne. No budem sa pozrieť na ten presný utiahovací moment. 35 Nm, ale ani na jednom utiahováku nemám 35 Nm, ale 40 a 25, teda dáme to len podľa chuti, aby sa to neuvoľnilo. Pa! Všetky ostatné veci sme tu mohli poutírať, keď som pri tom. A rovnako trocha rozhýbať ručnú brzdu na jednej a na druhej strane. Teda predbežne to len poutírame a potom tam dáme troška... Máme tam vedečko. No netrvalo to ani dlho. Ako vidíme, tam pomerne dosť nový tlmič. Túto časť treba určite vymeniť. Ale proste nemám ju tu. A vyzeralo celkom v pohode. Platničky tiež asi nebolo ani treba meniť. Tam tá hrúbka ešte celkom je teda tak. Ale určite tam tá jedna alebo druhá strana musela zadrhávať. Musel som ich stade vyklepávať teda tak. A môže byť, že preto bol zhorený ten kotúč. Dobre, tak to idem dať celé dokopy. Umiem si ešte aj to zadné koleso. A idem na druhú stranu. Ale tu neuvidíte, pretože v podstate tá druhá strana je úplne taká istá. A teda môžete mi povedať, hej, či je to zložitá vec. A či by ste do toho pustili aj vy, pretože toto je jedna z tých najjednoduchších vecí na aute, ktorú si viete v podstate urobiť aj sami, aj keď no potrebujete nejaké také nárade na to. Asi tou najväčšou špecialitou je práve táto hovadina na stláčanie zadných brzdových strmeňov, teda tak, ale inak je tu úplná pohodička. Ak som toto video páčilo, ako vám pomohlo, pokojne ho zdieľajte na Facebooku alebo na sociálnych sieťach. Samozrejme like, komentár a tie ďalšie veci. Rovnako tak ďakujem aj členom tohto kanála, ktorí ma podporili a bez nich by toto, ale iné videá samozrejme, nemohli vznikať. Teda tak. A my sa vidíme pri ďalších videách na budúce. Zatiaľ sa majte.